Rozvod je nepríjemná záležitosť. Dohadovanie sa o starostlivosť o deti v niektorých prípadoch ešte horšia. Ale ak sa jeden rodič rozhodne, že dieťa proti druhému poštve, je to skutočný psychický horor. Syndrom zavrhnutého rodiča je, keď rodič, ktorý povedzme, nemá taký prístup k dieťaťu ako ten druhý, je znevýhodnený v tom, že je povedzme, odčierňovaný alebo nejako zatracovaný pred dieťaťom. 6-ročný Samko už 4 roky nežije v kompletnej rodine. Súd ho zveril do opatery matky a prvé roky bolo všetko v poriadku. Otec si chodil po syna každý druhý víkend. Zlom nastal, keď s ním chceli ísť na 9-dňovú letnú dovolenku. Neúspel. S každou požiadavkou otca, aby sa rozšíril jeho styk s dieťaťom, sa stretávame s väčším a väčším odporom matky. Reakcia matky však neovplyvňuje negatívne len jej vzťah s bývalým partnerom. Najviac trpí malý Samko, ktorý zrazu začal otca nenávidieť, hoci ho takmer nevidí. Vtedy nebol žiadny problém, Samko sa tešil, smial sa, hral sa. Je na tom psychicky zle? Spáva mi vyslovene veci také, že v živote som ťa nelúbil, nemal som ťa rád, to som sa iba pretvaroval. Zvied, ktoré len ťažko môžu vzniknúť v hlave 6-ročného dieťaťa, mrazí. Pochoval sa, že mal pohreb, že povedz tatinovi, že už nie som a že nechcem ho nikdy v živote vidieť. Radšej sa chce pochovať, ako by mal smieť. Myslím, že určite tam je ako ovplyvňované zo strany matky a takisto aj babky. Ohováranie a zatracovanie toho rodiča môže u dieťaťa vyvolať trvalé následky, respektíve minimálne dlhodobé. Samková matka sa vyjadriť nechcela. Mediálne hviezdy sú na tej strane. Syndrómom zavrhnutého rodiča trpí na Slovensku podľa odhadov zhruba 3,5 tisíc detí a táto psychická újma ich prenasleduje často po celý život. V Samkovom prípade sú podľa psychológa už náznaky tohto syndrómu. Otec chce však o neho ďalej bojovať. Ak sa to nezmení, ak sa s tým nič nerobí, tak to dieťa vyrastá v pokrivenom prostredí, ktorému prinesie pokrivené názory do života. Mariana Haliaková, televízia Joj.